Černohorský rezeň je typická slovenská špecialita, ktorú všetci milujeme. Pripravte si ho spolu so mnou. Bravčové stehno nakrájame na plátky hrubé asi 1,5 cm a zbavíme blán. Plátky mäsa naukladáme vedľa seba, prekryjeme potravinovou fóliou a naklepeme. Najprv z jednej strany a potom z druhej. Teraz ich dochutíme soľou a posypeme čerstvo zomletým čiernym korením. Pripravíme si cestičko, v ktorom budeme obalovať rezne, aby bolo jemné a hebké, tak zemiaky nakrájame na kocky a nasekáme. K rozmixovaným zemiakom pridáme vajíčka, nakrájaný cesnak, v prstoch rozdrvený sušený majorán, soľ a čerstvo zomleté čierne korenie. Rozmixujeme do hladka, ak by sa nám zdalo cesto hustejšie, môžeme pridať trochu studenej vody. Cestičko zahustíme hladkou múkou, niekedy postačia 3 lyžice, niekedy 4. A premiešame metličkou. Zvyšnú múku vysypeme na tanier a budeme v nej obaľovať kusy mäsa. Pekne z obidvoch strán obalíme a teraz mäso obalíme v cestičku. Pekne okúpeme z obidvoch strán. Či je olej dobre rozpálený, zistíme tak, že do neho vložíme špajdlu a ak sa okolo nej tvoria bublinky, máme hotovo. Do rozpáleného oleja teraz budeme vkladať kúsky mäsa. Rezne vyprážame z každej strany asi 4 minúty. Hotové rezne vyberieme, necháme trošku odkvapkať od oleja a preložíme na kuchynskú utierku. Ešte horúci černohorský rezeň posypeme nastruhaným syrom. Je to skvelá pochúťka. Tisíce ďalších perfektných receptov nielen na rezne nájdete na našom portáli varecha.sk a ďalšie skvelé jedlá pre vás chystáme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.